Posloucháte podcast s tvůrcem života Radany Lazarové a v něm si pravidelně se svými hosty budu povídat o tom, jak rozpoznávají hlas své duše a pak ho následují svým tvůrcovstvím. Krásný dobrý den, milé ženy, milí muži. Já vás vítám v podcastu Tvůrcem života Radany Lazarové. A dneska je mi velkou radostí a ctí přivítat mého učitele etikoterapie Vladimíra Červenáka. Vladimíre, ahoj. Zdravím ťa, Janko, a je tvojich divákov a poslucháčov. Srdečně vás pozdravujem. A my nejsme nyní v mých prostorech, ale Vladimír nás vlastně pozval do svého prostoru, do nádherné, já bych to nazvala oázy klidu. A právě proto si myslím, že Vladko je takový krásný příklad tvůrcovství a toho aktivního tvůrcovství, protože co tady vytvořil za těch 10 let, tak to je neuvěřitelné, nádherné a inspirativní. A nejen to, ale to se i hned dozvíte od Vladka. Tak Vladko, já ti poprosím, kdyby si řekl pár slov o tom, vlastně co děláš a představil se divákům a posluchačům. Tak to je veľmi široká otázka. Áno, alespoň krátko. Čo všetko robím. Tak keď som mal vám v predstave celú tú šírku projektov mojich, ktorým sa venujem, životných projektov, aj tých pracovných projektov, aj osobných, tak si tu u mňa na Zelenom háji, to je dedičstvo po rodičoch. Rodičovský dom v podstate, ktorý som zrekonštruoval. Som to trošku malinko rozšíril ešte o záhrady našich susedov, ktorí už nestíhali, nestačili tie záhrady. Sú tu také polhektárové záhrady za domkami, takže som tu spojil, je tu taký 2-hektárový areál malý, ktorý som poňal ako takú záhradu pokoja. Mám tu jazierko, asi 300 stromov som tu vysadil, od ovocných až po rôzne okrasné a také, ktoré vytvárajú ten tieň. Sme tu na južnom Slovensku, to je miesto, kde je najviac slnečných dní v roku, takže býva tu veľmi, veľmi teplo a veľa slnka a teraz je veľmi vzácny aj chládok. A pre mňa je téma chládku, to je tieň. Téma tieňa je veľmi silná téma, životná téma, lebo je to niečo, čomu sa venujem vlastne už profesionálne viac ako 20 rokov. A to je vlastne to, čo je nevidené, to, čo je za tým, čo osvetlí slnko. To, čo osvetľuje slnko, to vidíme všetci. Ale to, čo je v tom tieni, to práve má o mnoho väčší vplyv na nás, ako si myslíme. Alebo zásadný vplyv. Takže posvietiť si do tieňa, posvietiť si na tom, čo vlastne ovplyvňuje moje rozhodovanie, keď si myslím, že som vedomý a rozhodujem sa vedome. Tak to je pre mňa seba poznávacia cesta metódou etikoterapie. Etikoterapia je vlastne československá originálna metóda, seba poznávacia. Prišiel s ňou Tibor Hugo Bezdek, český lekár, ktorý v tých 20 rokoch minulého storočia, keď vzniklo Československo, prišiel na Slovensko, do Ružomberka, po Vavrovi Šrobárovi, ktorý zase išiel do Prahy, podporiť vznik nového štátu a on prebral jeho ordináciu a pôsobil v Ružomberku. Je to zakladateľ etikoterapie, možno aj tvoji diváci sa s týmto pojmom už stretli. Za jeho života napísal niekoľko kníh a bolo to vlastne také objavné v tom čase, že zistil, že medzi vzťahmi človeka a jeho zdravím je priama súvislosť. Ako lekár sa s tým bežne stretával. Že videl, že ľudia, ktorí majú, oni ho hovorili, že narušený mravný řád, že narušený ten vnútorný mravný poriadok, ten vnútorný kompas im nefungoval správne, tak sa to prejavilo na ich vzťahoch, k iným aj k sebe. A následne to sa prejavilo ako ochorenie, ako praktický lekár. Boli prvým manželským párom, lekárskym manželským párom v Československu. Jeho pani manželka takisto lekárka, vyštudovaná vo Švajčiarsku. Ona bola gynekolog a teda pediatér a on bol všeobecný lekár. A boli to úžasní ľudia. Altruista, veľmi silný, zakladal Červený kríž, podporoval deti, sirotky, asi 42 tých chovancov. Podporoval priamo finančne, alebo žili u neho v domácnosti. Takú veľkú domácnosť držal.
A potom v 30. rokoch sa vrátil vlastne do Čiech, pôsobil v Suchohrabech, myslím sa to volá. A tam mal domek, kde aj dožil. No a potom u vás v Čechách český lekár, pán Vladimír Fogeltán sa vlastne obnovil, vyťahol, znovu objavil jeho dielo a nadviazal. A pár rokov po ňom potom som sa ja dostal k jeho knižke a v jeho jednej knihe je napísané, že on svoje dielo Ctibor pokladal za len načrtnuté, otvorené a že by veľmi si prial, aby ďalší pokračovatelia nadviazali na to, čo začal a pokračovali v tom. Takže ja som tú výzvu prijal a tu na Slovensku som založil vlastne aj školu etikoterapie Advaita, dal som jej názov, tento sanskritský názov Advaita. Advaita znamená nie dvojnosť, nie dva, že svet tam v tom tieni, to, čo nevidíme, je prepojený, je celistvý a nám sa takým javí v tú vonku, že sme vzájomne od seba odpojení a sú tu jednotlivé objekty, ale na tých vyšších úrovniach energie, všetko je z energie, je to vlastne jedno energetické pole. To už dneska vieme z rôznych metód a ciest, najmä z kvantovej fyziky. Hodne sa rozvíja teda psychosomatika, takže ten aspekt vzťahu medzi zdravím a vzťahmi je už viditeľný, dokonca na to existujú vedecké štúdie. Harvardská štúdia vlastne dlhodobo, už vyše 80 rokov skúma tento fenomén z pocitu naplnenia, šťastia v živote a zdravia. A priamo je závislý od toho, aké sú vzťahy človeka. Je to potvrdené a sú už asi 4 vedeckými výstupmi z tej štúdie, ktorá ešte stále pokračuje. Tam je, myslím, už štvrtý šéf tímu ktorý skúma toto. Takže plne podporil vlastne tú hypotézu a potvrdil tú hypotézu Bezdekovú. Neviem, či vôbec tí páni vedia o tom, že tu pred tými 100 rokmi bol človek, ktorý s touto hypotézou vlastne aktívne pracoval. Áno, presne tak. Takže toto je v takom tom rámci, ja si hovorím, že otázka bola široká, tak sa ospravedlňujem, ale to som len tak ako načrtol, že založil som tú školu, dneska to sú na stovky tisíce už vlastne mojich študentov, žiakov, ktorí sa touto metódou učia seba poznávaniu. Ja som teda skromným dielom priložil k tomu svoje poznanie, takéto praktické, rôzne spôsoby, ako vlastne bádať v sebe, ako sa v sebe zorientovať. A to je dneska tá etikoterapia ako rozpoznávanie pravdy, že čo je tá pravda o mne. A to, čo je, myslím si, že jedinečné v tejto škole je, že postupujeme naozaj z toho duálneho videnia sveta do toho, kde som vlastne na konci len ja a moje zrkadlá. Teda ja a to, do čoho premietam seba. Teda celá tá interpretácia reality je závislá od mojich filtrov, ktoré mám a cez ktoré pozerám na svet. A každý z nás vlastne žijeme svoju vlastnú realitu podľa toho, ako sme schopní tú realitu vnímať, aké, hovoríme, neukončenia alebo vzorce, alebo traumy ovplyvňujú naše postoje a naše videnie tej reality. Takže vediem ľudí k tomu, aby touto metódou dokázali samých seba spoznať a liečiť, lebo tu liečenie je vedľajším produktom tej cesty, nie je to hlavný zámer a hlavný cieľ. A tak ako v podstate všetko, čo môžeme v tomto vonkajšom svete, je vždy vedľajším zmysluplným produktom toho hlavného zamerania života. A to hlavné zameranie je na celistvosť, úplnosť a naplnenie. Takže keď máš nejaký akýkoľvek zámer, niečo chceš v živote, tak by si sa mal pozrieť najprv, či je to dobré pre čokoľvek, na čo pozrieš. A keď je to dobré, keď nedostávaš námietku, tak máš zelenú na semafore a môžeš ísť a život ťa bude nesmierne podporovať v tom, aby to, čo si zaumienil, sa stalo realitou. A tak vznikol aj tento areál. Postupne, krok po kroku som mal tú víziu, ako by som chcel, aby to vyzeralo. Ako by to vyzeralo nielen o rok, o dva, ale aj možno, keď budem v pokročilej starobe a tráviť tú čas a predstavoval som si vždy, ako moji žiaci tu za mnou budú chodiť. No a ešte nie som ani v takej pokročilej starobe, ale už som prekročil tú hranicu dôchodcovského veku. A tí moji žiaci už tu začínajú chodiť a ty si jedna z nich, takže sa teším, že si jeden z mojich splnených snov, aby tí žiaci tu chodili za mnou a zažili tú atmosféru, tak ako to s tou energiou, ako to bolo vytvorené a tvorené. Pre mňa je veľmi dôležitý ten aspekt nielen teoretizovať o veciach, ale prakticky to žiť.
To, čo učím, to aj žijem. A, a naučiť sa vlastne vidieť, že čo ja si myslím a to, čo je v skutočnosti realita, nemusí byť vždy to isté. A že nie je podstatné, čo ja si myslím, lebo to je ovplyvnené mojimi filtrami, ale dôležité je, čo mi život ukazuje, či život v to zrkadle zlo je pravdivé. Aj keď život je vlastne, ten vonkajší svet je zrkadlom, tak na tom, ako sa mi veci dejú, viem, čo sa deje vo mne. A podľa toho potom môžem robiť korekcie tam vnútri v sebe, lebo to vonkajšie mi to priamo pravdivo zrkadlí. Takže pochopiť, čo je to zrkadlenie do hĺbky, to je to vlastne to majstrovstvo. To je to nejtěžší. Já se právě chci zeptat, protože tenhle podcast je zaměřený na tvůrcovství. A když já začínám něco tvořit a mám pocit, že, nebo můj obraz je takový, že chci vytvořit něco prospěšného a nevidím tam žádný námitky v tu chvíli, kdy se pro to rozhodnu. Jak poznám, že jsem na správné cestě? Ty říkáš, že mi to ukazuje to prostředí, ale třeba často ze začátku to nějakou dobu trvá, než se to vůbec jako projeví, že to je to správné, nebo že jsem na správné cestě, tak jak to máš ty osahané v tom životě? Že to ešte skôr možno treba, predtým, než si dám zámer a rozhodnem sám, by mala tomu predchádzať ešte veľmi, veľmi dôležitá etapa a tomu my v etikoterapii hovoríme, že uvedomiť si priestor, z akého vlastne ja sa rozhodujem a z akého chcem potom vlastne tvoriť. Či ten impuls je z toho priestoru celistvosti, alebo je to nejaký chtíč, nejaká prázdnota, ktorú chcem ja naplniť. Toto je to najdôležitejšie. Ale cesta k tomuto, aby som sa vedel rozlíšiť a rozhodnúť sa, nie je jednoduchá, ľahká a krátka. Takže vôbec, kým sa stanem tvorcom, tak to ako vyžaduje veľa sebareflexie. My môžeme, samozrejme, tvoríme neustále, ale niekedy výsledkom toho tvorenia je bolesť a utrpenie. Že chceme dobre, ale dopadne to, ako vždy sa hovorí. Že na konci dňa tak dobre som chcel a tak som chcel ako všetkým, aby dobre bolo a prinieslo to neporozumenie, bolesť a tak ďalej. Veď tam niekde cítim aj pozadie tvojej otázky, že prečo vôbec sa o tom bavíme. Že niekedy to tvorenie vlastne prinesie pravý opak toho, čo sme chceli. Že nie je tam ani tá radosť, a nie je tam ani ten výsledok, ani to uznanie, ktoré sme na konci možno čakali od niekoho. A to sú práve tie problémové body. Ak robím veci preto, lebo čakám uznanie, alebo čakám obdiv, a cez to potom získam tú energiu, tak ten svet je v tomto nesmierne lakomý. Prečo? No lebo ja sám nie som ochotný dať, ja vlastne chcem dostať. Síce chcem tvoriť, ale v skutočnosti za tým je ten chtíč. Chcem dostať tú pozornosť, to uznanie, tú slávu, tie peniaze, bohatstvo, možno to môže byť, alebo moc. To sú také tri zdroje chtíču. Bohatstvo, hojnosť, sláva a moc. Japonci hovoria, že je v poriadku, keď sa človek rozhodne pre dve z nich. Že to je tak v poriadku. Ale že je vrcholne nevkusné, keď chce človek všetky tri. Oni to povedia tak veľmi jemne, že vrcholne nevkusné. Keby sa to chcelo tvrdšie, tak by sme povedali, že to je až hlúpe. Ale koľko ľudí tomu podľahne, a najmä ak zachutia chuť moci, tak potom chcú aj to bohatstvo, tú hojnosť a ešte žijú aj z toho, že majú tie davy, ktoré im dávajú tú energiu. A to je väčšinou tyrania potom. No, pre mňa je takým pekným príkladom človeka, ktorý ako zvládol toto tajomstvo, je Karel Gott. Že dostal ten úžasný dár od Boha, ešte aj v tom mene. A užil si aj tú slávu a aj tú hojnosť. Ale v podstate nebolo na ňom nikdy cítiť, že by nejak túžil pomoci. Že toto si dokázalo doprieť, že to nebolo pre neho podstatné. A tak to zostalo ako pekné. Takže vlastně, že člověk by měl tvořit z toho srdce, aby mu to samotnému přinášelo radost a naplnění a potom se to objeví i navenek a odrazí se to v tom, že vlastně je to všechno v míru, to, co tvořím i pro mě, i pro ostatní. Áno, ale zase to má podmienku, že aby stvoril zo srdca, musí mať to srdce otvorené. A čo to znamená vôbec, keď povieme, že otvorené srdce? No to je dôverujúce, to je také, ktoré sa nebojí ničoho, nemá strach. Srdce, ktoré je
zavreté, tak za tým v korení, v tej koreňovej čakre, srdcová čakra, to je už tu hore štvrtá sféra frekvenčná, ale v tom korení, to vieme už aj z tradičnej čínskej medicíny, aj z védskych učení, že máme tých 7 základných energetických centier, ktoré sú frekvenčne každé malinko vyššia frekvencia a spolu to tvorí to spektrum duhy, spektrum bieleho svetla. To biele svetlo reprezentuje to celistvosť a na to, aby srdce bolo otvorené, aby bolo naozaj tvoriace a tvorilo pretvorenie samotné s dôverou, že som v zdroji, z ktorého môžem nekonečne čerpať, som slobodný človek. Ako tvorca potrebujem tú kreativitu, jedinečnosť, autentickosť. A na to potrebujem byť už na úrovni, keď som prekonal svoje strachy. Ak ma riadia strachy, ak chcem čokoľvek vytvoriť, ale je to napríklad strach z nedostatku, čo býva najčastejšie, že mám niečo málo. Občas stretiem ľudí, mal som aj takých ako frekventantov kurzov alebo žiakov, že po istej dobe prišlo k ním takému prebudeniu, že zistili, že práca, ktorú robia, že im nedáva zmysel. A pritom treba robila tá pani, ako to poviem, to je ten príklad, mi prichádza zdravotnú sestru, že je takú veľmi pomáhajúcu a užitočnú a potrebnú dneska veľmi profesiu. Samozrejme veľmi náročnú a rozumiem tomu, že aj vyčerpanie tam môže byť veľa, ale proste mala pocit, že ju to nenapĺňa, že jej to nedáva. A išla hore frekvenčne veľmi rýchlo, otvárala tie horné úrovne, horné energetické centrá, ale tie spodné zostali nezharmonizované. A udialo sa to, že ona zrazu mala inšpiráciu, jej prišla inšpirácia, tak tomu to vnímala ako, že to je pozvanie, že to je zhora, že to má robiť a že ona má vyrábať rôznych anielikov. A zo šupolia, zo skla, z rôznych materiálov, proste anielov rôznych. A teraz akože dobre, a teraz som sa aj pýtal, že to je niečo, čo by ťa aj živilo, že áno, že sú rôzne festivály a také, že ona to tam ako bude predávať. Som sa pýtal, že koľko tých anielikov potrebuješ aby si naplnila svoje potreby, také tie bežné, že platíš nejaké inkaso, platíš telefón, máš nejaké náklady na stravu, cestovanie a tak ďalej. Neviem, ale vesmír sa postará. Bola odpoveď. No a potom už sme sa dlho nestretli a som sa dozvedel, že prišla obyt, exekúcia zobrala, nemala už ani mobil jej odpojili, nasťahovala sa k dcére do jednoizbového bytu. No a to je ten klasický príklad toho, že keď človek uletí, že nie je uzemnený. Že veľa ľudí si myslí, že tu na Zemi je omylom a že by mali byť niekde v nebesiach, si lietať na obláčkoch. A tie staré učenia nás upozorňujú na to, že my máme, našou úlohou ľudskou je prepojiť nebo a zem. Že nemáme odtiaľto odísť, aj keď to vyzerá ako peklo, ale prijať to, lebo je to, neocitli sme sa tu náhodne, a potom zvyšovať tie frekvencie tak, aby sme sa dotkli toho nebeského. A tieto dve sféry prepojiť, že keď si zoberieme to spektrum farebné, tak máme červenú, oranžovú, žltú, zelenú, blankitnú, modrú, indigovú a fialovú. A čo ide za fialovou, to sa veľmi často pýtam. A väčšina ľudí mi povie, že biela. Ale to tak nie je. V duálnom svete po fialovej nasleduje červená. Je to kruh. Znovu. Je to kruh. A točí sa. A to je koleso samsáry, v ktorom sa točíme a cieľom vlastne tej ľudskej existencie je vystúpiť ešte o patro vyššie do tej bielej, kde zažiješ tú jednotu, ale z ktorej pozoruješ ten kruh farebný, duhový, jak sa točí ten duhový most. A tak prepájaš nebo so zemou. A toto je, si myslím, že základný predpoklad, keď máš pochopené, aby si naozaj bol líder a tvorca. Lebo tieto dve veci sa nedajú oddeliť. Ak chceš byť tvorca, musíš byť aj lídrom svojho života. Ako si jeho scenáristom, režisérom, hlavná postava a zároveň budeš tým jediným divákom, ktorý na konci dňa povie, toto stálo za toto predstavenie, alebo bol to B-čkový, C-čkový film. A to ako nestálo za to vôbec. Že ten hodnotiteľ toho celého umeleckého diela, ktoré vytvoríš, si ty sama. A nikto iný v tomto vesmíre neexistuje, kto by to mohol hodnotiť alebo súdiť, či to bolo dobré alebo nebolo dobré, bolo správne. Takže tými základnými podmienkami tvorby je radosť. Ak je tam radosť, tak tam prúdi energia. Tak to koreňové centrum je otvorené, je tam dôvera a potom v tom srdci bude tam teda
tá radosť v tej druhej čakre, v tej sakrálnej oblasti, to je to panvové dno, obličky, ladvinky a bude tam v soláre svetlo, energia, sila ku konaniu, vôľa ráno vstať z postele a žiť ten život, ako zrodenie ranné a v srdci bude pokoj. A pokojné srdce je predpoklad pre otvorenie pole možností a vtedy potom prichádza kreativita, prichádzajú nápady, prichádza to, čo dáva zmysel v danej chvíli a vždy to súvisí s tým, čím práve ja žijem, čomu dávam pozornosť a čo vytváram a tvorím ako krok po kroku. No. A když to teda vrátíme k té ženě, co si popisoval, k tomu konkrétnímu příkladu, tak když ona cítila radost z toho tvoření těch andělíčků a už jí nedávalo moc smysl a radost to, co dělá, co v tu chvíli mohla udělat jinak, samozřejmě nemohla, ale kdybychom si to vzali znovu, tak jak by to bylo, jak by to mohlo? Nemohla, lebo ju tlačila nespokojnosť, nebola spokojný s tým, čo je. Tak prvé by bolo v etikoterapii si uvedomiť, že som nespokojný s tým, čo mám. A to nie je správny priestor pre štart, pre tvorenie. Lebo tlačí strach, v pozadí je strach, nechcem, odpor. Odpor a lipnutie sú hlavné symptómy strachu. Áno, že voči niečomu som odpore, tak to znamená, že sa toho bojím, nechcem to, tam je za tým strach. A lipnutie, držím sa niečoho, lebo mám strach, že to stratím. Takže v jednom aj druhom prípade je tam strach. A za čím je lipnutie alebo odpor, to je vždy riadené strachom a toho výsledkom bude vždy bolesť a utrpenie. To znamená, že niečo podstatné mi uniká z toho tieňa. A teda to, čo by bývalo v tom čase, ako keby mala to vedomie otvorené a vnímala, tak by zostala v tej práci, venovala sa vo svojom čase tomu, čo jej robí radosť, vyprodukovala spústu tých anielikov a možno by si našli aj svojich adresátov, možno by to nejakým spôsobom dávalo zmysel aj materiálny, aj finančný, ale neprišla by o byt, neprišla by o prácu, neprišla by o komunikáciu, o telefón a tak ďalej, tie základné veci, o ktoré prišla, lebo to postupne odchádzalo všetko z toho materiálneho, nezostalo už na nič peniaze, lebo boli to, čo vedela vyprodukovať to na základné živobytie vôbec, ako vedela tým pokryť. A ja hovorím vždy ľuďom, že by neodchádzali z práce, ktorá ich nenaplňa, skôr, kým nenajdú novú, ktorá ich bude naplňať viac a prinesie im progres, prinesie im viac hojností, viac radostí ako tá predchádzajúca. Lebo aj to, čo robíme, akú prácu robíme, je výsledkom kauzality, to znamená reťazca príčina následkov. A povedali sme v takom ezojazyku, že to je karma. Áno. Karmický zákon je kauzálny zákon. Vlastne každý dôsledok má svoju príčinu. Takže ak v minulosti naši predkovia, lebo kto som ja dneska, všetci moji predkovia v tomto tele. Takže všetko to, čo zažili moji predkovia, dneska je tu zhodnotené a je výsledkom toho, čo ja dneska som. Moji predkovia tu kúpili, kedysi to bolo pole, postavili ten dom, pestovali to, živilo ich to, ale bol to ten grunt, ten základ, na ktorom ja už som potom mohol vybudovať tento areál, túto nádhernú záhradu a všetko, čo tu dneska je. Čiže to nevyrástlo tu samé, tak ako má to podhubie, niečo to pripravilo tú pôdu. No a toto je si myslím, že veľmi dôležité vedieť, že takto nejak to funguje, že potrebujem vedieť, na čom staviam, či staviam slamený domček na piesku, alebo prútený na hline, alebo ten tehlový na skale. To je rozprávka o 3 prasiatkách. A o vlkovi, ktorý ako prišiel a sfúkol a to potom utekalo a tak ďalej. No a to je veľmi dôležité, že mať jasno, že ten základ, preto ako ľudia, ktorí pracujú na čakrách a už poznajú niečo o energiách, tak zdôrazňujem vždy, že prvé a najdôležitejšie si uvedomiť ten grunt, prvú čakru, červenú. A to je, že ako som napojený, kto som, a ako som napojený na svoje korene. Či ma tie korene podporujú, keď chcem mať zdravý strom, a tu mám, som vyše 300, tak prvé a najdôležitejšie bolo ich správne zasadiť. Na to som dával obrovský dôraz, aby boli správne, som si veľa o tom študoval, ako sa majú správne stromy sadiť, ako má byť pripravená jama, ako dlho má čakať, kým do ten strom vložíš, aké prípadne mikrobióm, baktérie tam ku tých koreňom dať, akú výživu krávsky trús napríklad je vynikajúci do koreňov, potom pripraviť zem, zakryť, polievať to,
aby to až potom sadiť do toho ten strom, akou pôdou to prikryješ, ako potom prikryješ tomu korene, čím mu vytvoríš, aby to dýchalo a potom čakať 3 roky, lebo ten strom 3 roky väčšinou potrebuje na to, že vôbec nerastie hore, ale v tom podzemí sa to, tá koreňová sústava. Až keď je dobre zakorenený, až keď má tú výživu tam a až potom po 2, po 3 rokoch začne tlačiť do kmeňa a potom do koruny. A potom tie stromy sú zdravé a pekné. A toto platí aj pre nás ľudí. Mně jenom k tomu napadá, že jsou lidi, kteří právě čekají, pořád zdokonalují, vlastně pracují na těch kořenech, ale vlastně nevydají se dál, protože mají pocit, že nikdy ještě nejsou dostatečně připravení a hotoví. A potom je zase druhý typ lidí, kteří jdou po hlavě a učí se to za života a vlastně kdyby do toho nebyli hozený, tak by se nikdy těmi mistry nestali. Jak to? Neexistuje správna odpoveď, že čo je správne, či je správne jedno alebo druhé. Obidve tie cesty sú správne cesty, lebo ten človek ich to práve takto potreboval. Áno. Podstatné nie je hľadať nejaký univerzálny spôsob, ktorým sa budeme všetci riadiť, lebo nie sme rovnakí, lebo som povedal, že každý z nás žije vo svojej vlastnej bubline a vidí svoju realitu, lebo vidí cez svoje vlastné filtre. A tak pre niekoho je veľmi dobré, že sa venuje tým koreňom a možno ďalšie 3 životy sa bude venovať tým koreňom. Alebo sa mohol tak veľmi intenzívne odpojiť od svojich koreňov v minulých životoch svojich predkov. Teraz nemyslím spirituálne, ako sa inkarnujeme, hoci aj o tom by sme sa mohli baviť, ale myslím to ako ja ako človek a celý reťazec mojich predkov, moje telo je 100% mojich predkov. Ani jedna bunka nie je moja v mojom tele. Lebo prvé 2 boli jedna od matca do druhá od matky a tie sa už len množia. Čiže moje telo je telo mojich predkov, ktoré si poslali do budúcnosti. Áno, to je ako získať nesmrteľnosť cez potomkov. A ten potomok, ktorý si uvedomí v sebe svojich predkov a prejaví im hlbokú úctu a porozumie tomu odkazu, ktorý mu na čom pracovali. Niektorí, keď som skúmal ja svoje korene, tak som zistil, že niektorí tí moji predkovia ako celý svoj život vlastne len jednej téme sa venovali. Že naozaj, že len proste tomu gruntu, len tomu základu. A ďalší možno skočili veľmi výrazne. A naozaj veľmi výrazne. Jeden z mojich pradedov, keď sa ženil, bol polosirota, ani klobúk nebol jeho, ktorý mal na hlave, keď sa ženil. A keď odozdával svoj grunt svojim dedičom, tak mal 95 hektárov pôdy. A vlastnými rukami väčšinou vyklčované alebo vyzbierané kamene a tak ďalej. Chodil na práce do Ameriky, cestoval, vrátil sa, zase prikúpil, zvelaďoval a proste veľmi výrazne tá exponenciálna krivka hojnosti v jeho živote stúpla. Lebo hojnosť a chudoba sú vlastne jeden z základných indikátorov toho, nakoľko máme porozumené tvorenie. Ak som tvorca a zostanem chudobný, to nie je problém, ak som s tom slobodný. Ale problém je, ak trpím tou chudobou a trápim sa pre ten nedostatok. A tvorivé múky zažívam a nemám s čím ani namalovať alebo vytvoriť a nemám základné prostriedky. Tam je niekde niečo veľmi zásadné v tieni. Lebo hojnosť je jeden zo základných vlastností vesmíru, života. Je dostatok. Energie, my sme tu na planéte, kde bojujeme o energiu. Tá najťažšia forma boja o energiu je boj o život. A to ako zvieratá musia niektoré bojovať, ale aj ľudia sme niektorých na tých frekvenciách, že vieme získať len keď si niekomu to zoberieme, aj keď ho pripravím o život, aj to mi stojí za to, lebo inak neviem získať. A to je boj o energiu cez najťažším spôsobom. A má najťažšie dôsledky potom. Potom trošku vyšší stupeň je súťaž o energiu a to je to, kto bude prvý, kto spapa prvý, kto dobehne prvý, kto to udelá prvý. Což je na tom postavený víceméně školský systém. Áno, a to je neustála súťaž a motivácia prísľubom budúcej slasti alebo tlakom. Áno, čo je zase utrpenie. Áno, ale pre človeka je tu otvorený priestor, ako získavať energiu tým, že sa vzájomne podporujeme. Že objavíš, že si sociálna bytosť a že vzájomnou podporou, že sme symbiotická bytosť dokonca, lebo žijeme s ostatnými formami života v symbióze. Dokonca v našom tele a na našom tele žijú organizmy, ktoré nemajú našu DNA, ale bez nich by sme vôbec neboli schopní života. Takže sme symbiotické bytosti a keď toto dotiahneme do takých vyšších úrovní, že vlastne v symbióze navzájom podporujeme jeden druhého, čím viac podporujem
iných, tým viac som podporovaný aj ja. Čiže menej úsilia potrebujem potom na dosiahnutie svojich tvorivých zámerov a cieľov. A tento projekt, ktorý tu vidíš, to vzniká tak, že proste tí ľudia mi tu prichádzajú. Ano, to jsem chtěla říct, že ty úplně ukazuješ, jak ta spolupráce může vypadat. Presne tak. Vlastně pozýváš všechny, dáváš jim vlastně jíst, dáváš jim práci. Ale aj čokoľvek, keď som rekonštruoval dom a to sme chceli urobiť len kúpeľňu. A že ostatné je v poriadku tak, ako je. Som kúpil od susedy tu taký vedlejší domček a dneska je to ako hosťovský domek. A keď zrazu sme to otvorili, tak povedali chlapci, že no ale tu máte hliníkové drôty, ešte to sa musí kompletne vymeniť elektrika. Medené už dneska, ktoré sa dávajú, sa nemôžu napájať na hliník, takže to sa bude meniť kompletne elektrika. No a teraz ja som vôbec nerátal s profesiou elektrikára. A to bolo takto, že no mám jedného, mi povedal ten murár. A do hodiny tam bol a na druhý deň už pracoval. To isté sa ukázalo, že voda sa bude musieť kompletne meniť. Nakoniec sa rekonštruoval ten dom úplne kompletne a všetky profesie, ktoré som potreboval, a to ja dneska počúvam od ľudí, že hovoria, že no dneska zohnať od správneho sedníka, alebo elektrika, že, alebo toho odborníka na vodu, že to je proste nemožné priam, že to sú mesiace vyčkávania, ešte ti príde niekto, kto ti urobí viac škody, ako ti pomôže. No ja si takúto skúsenosť nemám. Proste ako keď bola potreba, tak do hodinky, maximálne do jedného dňa tá profesia tu bola a boli to všetci ľudia, ktorí vyzerali, že oni sú, ako, že je to pre nich čest, že to tu vôbec môžu robiť. Že to robili s radosťou, urobili to dobre. Ten základný postoj je dôvera v to, že to sú ľudia tí správni pre mňa a že to robia najlepšie, ako môžu. Nikdy som nechodil ani pozeral im na prsty. A keď niečo nefungovali, tak som prišla a povedal som, že toto sa mi zdá, že nefunguje tak, ako by to malo. Oni pozreli, tu je nejaká drobnosť, to urobíme. Nikdy žiadna námietka, že by som musel nejako sa doprosovať, že niečo nebolo urobené. Proste v UVEI hovoria Číňania, že ľahko a bez úsilia majú ísť veci. To je tým, že to ide z toho priestoru otvoreného srdca. A teraz ale už sa tu bavíme pár minút len o tom, že čo je podmienkou toho, aby to srdce bolo otvorené. Tu kdekoľvek to otvoríš, tú tému tvorivosti, tak musí sa najprv pozrieť 10 krokov dozadu, či sa udiali veci, aby si ty vôbec tvoriť mohol začať. Že pre mňa je tá príprava na tvorenie a to je tá otázka, že niekto hovorí, že sa len pripravuje. No môže to i presne tento príbeh, že on... Ešte to srdce nie je otvorené, že už materiálne má nachystané všeličo. Mal som takého priateľa umelec a on mal vyštudovanú vysokú školu výtvarných umení, aj nápady mal, aj všeličo, ale k tomu potreboval takú piecku, takú tavičku, také zariadenie, také. Všetko si to pripravil a nikdy nič nevytvoril. Že proste tam nebola tá inšpirácia toho, tá múza. A zase na ňu čakal. Že on sa pripravoval technicky, materiálne prostredím vonku. To vonkajšie prostredie bolo pripravené, až keď to nastane. No a toto je ten druhý príbeh, si povedal, že to vyskúšam, urobím a pokus omyl. To si vyžaduje, je to možné, to je taký ten americký spôsob, že nerieš to, rob to. A keď sa 5000 krát to nepodarí, na 5001 krát to bude. Áno, že sa to vlastne v tom procese naučíš. Že získaš ten fortel, tú zručnosť. A dobré remeslo, by som povedal. Ale ja nemusím byť nevyhnutne fyzicky zdatný remeselník, aby som bol tvorca. Pre mňa je dôležitejšie mať tú ideu. Že to je ten základ, mám ideu. A potom mám len dve svoje ruky a tie niečo dokážu, niečo vedia. Ale môžem mať ďalšie ruky, ktoré vedia niečo, umie niečo iného. A to nie sú tie moje fyzické ruky, ale to sú tvoje ruky ďalších ľudí, ktorí prizývam, alebo ktorí prichádzajú a ktorí urobia ten fortel majú ten kumšt zvládnutý a tú svoju profesiu a urobia to. A my si proste len vymieňame tú energiu. Ja som užitočný pre teba, ty pre mňa. A už to nemusí byť len vo fyzickom a materiálnom. Napríklad môj elektrikár, ktorý mi tu chodí a čokoľvek, mám to tu veľmi smart, ako naozaj z telefónu môžem tu veľa vecí, lebo veľmi často tu nie som, tak to tu ako riadiť a ovládať a zapínať a vypínať. A on mi raz povedal, že mi chce povedať, že prečo chodí rád ku mne. A povedal, že nikdy som nepovedal, keď povedal cenu, že to je neprimerané a nikdy to netrvalo dlhšie ako hodinu, kým mu to cinklo na účet.
Že tá hodnota hned byla viděna a Áno, vlastne dá. že najviac ho mrzí, keď ako urobí niekde tú robotu a potom sa musí chodiť doprosovať, aby teda si tie energie vyrovnali, že spústa ľudí potom nezaplatí, alebo potom hľadajú cestu, ako to znížiť, potom dodatočne, už keď je vec hotová. Vieš, také toto základné, že vlastne ten ľudský prístup, že a to je to, že kedymukoľvek mu zavolám, možno, že to bude v sobota večer alebo nedelu do poludnia, že potrebujem niekedy sa len poradiť, že čo urobiť, lebo neviem, alebo niekedy potrebujem, aby aj prišiel a proste on príde. A to je o tých vzťahoch, o tom, čo nás Bezděk naučil, že aké máš vzťahy so sebou, také máš potom aj s ľuďmi a to sme schopní vnímať a cítiť a tak potom sa podporovať navzájom a tu zažiť to, že sme naozaj sociálne bytosti a vzájomne, keď sa podporujeme, tak tie aj väčšie projekty sa môžu tvoriť a diať. Je veľmi dôležité aj poznať tú mieru, že na aký projekt si trúfam. A trúfam si na taký, že či ho vôbec potrebujem. Mohol by som mať nesmierne obrovské projekty nadgalaktického významu, ale možno by som z toho neurobil vôbec nič, alebo sa robil len prísne. Alebo projekty. Jeden z mojich takých veľkých projektov, ktorý presahoval možno, keď tento vedúci bolo, založiť tú školu a som si hovoril, že by som si veľmi prial, aby keď niekto povie etikoterapie, tak by si pod tým nepredstavovali, to bolo taká, keď som sa pred tými 20 rokmi pýtal niekoho, tak mal, že to bude nejaká taká ezoterická paveda, také niečo spojené s náboženstvom. A Bezděk bol hlboko veriaci človek a kresťan. Ale to vôbec nie je o tom. Takže som si povedal, že opraviť ten pohľad ľudí na to, že keď poviem, že etikoterapia, tak budú ľudia vedieť minimálne, bežne na ulici, keď sa niekoho opýtam, že to je sebapoznávacia metóda, ktorá umožňuje človeku zlepšiť kvalitu svojho života. A to si měl jako záměr. A toto bol môj zámer, že toto chcem tou školou dosiahnuť. A po 20 rokoch dneska už keď sa bežne pýtaš ľudí, ktorí majú takéto inklinujú k tomu, že pracujú na sebe, tak určite etikoterapia nebude pre nich niečo, čo nikdy nepočuli. Tu na Slovensku. No. Keď som mal som zrovna narodeniny 1. novembra a prišiel mi mail a čítam a podpísaný Alexej Bezděk. A to je vnúk Tibora Bezděka, ešte žije v Prahe, srdečne ho pozdravujem, ak nás pozerá. A určite mu toto video aj pošlem. Lebo napísal mi jeden nádherný ďakovný mail, kde my sme sa nepoznali. Ja som vôbec netušil, že on existuje, že žije. Ešte, že má potomkov Tibor Hugo Bezděk. A on mi ďakoval, že jeho syn má antikvariát a natrafil niekde na nejaké moje videjka a ďakoval mi za to, že spomínam jeho deda. Že ho veľmi mrzelo, že sa už dneska zabúda. Špeciálne v Čechách je veľa psychosomatiky, ale že tí ľudia vlastne netušia, že tie korene zakladal pred 100 rokmi Tibor Hugo Bezděk a už na tej platforme. On sa veľmi blízko sa poznali s Alicou Masarykovou, jeho má pani manželka. Niekoľkokrát boli v Lánech pozvaní, osobne sa poznali, veď vďaka tomu sa postavila v Ružomberku nemocnica, ktorá aj dodneska je tá veľká nemocnica v Ružomberku, že prezident Masaryk podporil ten projekt. A bol to človek, ktorý bol naozaj dobre zapísaný v tých kruhoch zakladateľov štátu, ako celá tá generácia, ten nový Jeruzalém a ľudia okolo toho. Boli to ľudia aj spirituálne veľmi otvorení. Neboli dogmatickí alebo úzko postavení na tú svoju. Veď nakoniec Hugo Bezděk, on bol pôvodne katolík, ale z úcty k svojej manželke takto teda deklaroval. Prestúpil na pravoslávie, lebo ona bola pôvodom ruská šlachtičná. Takže veľmi otvorení ľudia. Keď som bol potom, keď mi Alexej napísal a ďakoval za to, že ho spomínam a že sa vraciam. A prečo som to robil a robím? Lebo to súvisí s tou témou prvej čakry. Lebo si uvedomujem, že ak niečo má pretrvať dlhšie, tak to musí mať zdravé korene. A ja by som si prisvojoval pre seba tie zásluhy, toto je metóda originálna, tuto moja, ja som to nikdy by som nepriznal z čoho, tak to proste by jednak nedostalo tú podporu, jednak by to veľmi rýchlo skončilo a proste bolo by to len niečo, čím by som živil svoje ego. Pre mňa moji učitelia ma učili a veľmi dobrých učiteľov som mal možnosť v živote dostať, že ako či proste vždy správne cituj zdroje.
A to, keď som študoval kulturológiu na vysokej škole, tak to moje práce niekedy, keď som tam sa dopustil nejaké drobné nepresnosti v citáciách, tak to letelo cez celú učebňu. A tam som sa to naučil, že proste, čo to znamená hlásiť sa ku zdrojom, správne citovať, toto je od toho, toto mám od toho, toto ten. Zase k těm kořenům. A zase, áno, a to je potom, a to zase som potom pochopil, že ako je to veľmi dôležité, že sme len ohnívko v reťazi, že nie som nikto, kto začal niečo, že tu predo mnou spústa ľudí pracovalo, pripravilo a ja som len jedno ďalšie z tých ohníviek tej reťaze a na mňa sa napájajú tie ďalšie, to sú moji žiaci dneska, ktorým s radosťou odozdávam v telenovom a všetko a podporujem ich v tom. A prvý predpoklad je, že pri tvorení, že zabudni na to, že existuje konkurencia. Ak ideš robiť čokoľvek vytvoriť a máš strach, že ti to konkurencia zoberie, tak už je to zase v pozadí je strach. To nebude tvorenie, to bude trápenie. A nemôže to dobre dopadnúť a na konci to priniesie bolesť a utrpenie. A konkurencia neexistuje. Každý ide za svojím cieľom, nie za tým mojím. To je taká dôležitá veta, ktorú si treba opakovať. A čím viac podporuješ ľudí v ich zámeroch, tým viac podpory dostaneš ty v tých svojich. Takže kľúčová téma pre mňa je priestor, z akého priestoru vychádzaš, z akého nastavenia vychádzaš, že tam si hlboká dôvera v ten celok, ktorého si súčasťou a ktorý ťa presahuje a že ty prikladáš tom reťazci tvorenia svoje ruky odovzdávaš a svojim malinkým dielom prispievaš k tomu, aby ten svet bol tak, ako bol stvorený, ako vznikol, aby bol krásny. A tá krása toho priestoru je tým zrkadlom, že tvorí správne, lebo krása rovná sa uvoľnenie a uvoľnenie rovná sa energia. A na konci tam je tá odmena, že dostávaš energiu, o ktorú nemusíš ani bojovať, ani o ňu súťažiť. A máš jej dostatok od rána do večera. Takže ako strach z nedostatku energie, to je prvý, ktorý je treba rozpustiť, lebo všetko je tu z energie. To hovorím vám, že ako keby ryby vo vode, v oceáne plávajúce, sa strachovali o to, či bude dosť vody pre ne. A teraz tam začali spolu bojovať o vodu. Nie o planktón, nie o nejaké potravu, ale o vodu by bojovali, lebo my bojujeme o vodu, o energiu. Máme strach, že budú energie drahšie, máme strach, že nebude je dosť, lebo sme zvykli na nejaký jeden zdroj a teraz toho my tu na Slovensku teraz sa proste držíme, že len ten jeden zdroj plynu je správny a možný a žiadny iný nechceme. No, lebo presadzujú to ľudia, ktorí majú z toho výhodu, že práve tým potrubím to ide a dostali sa k moci a teraz nás presvedčajú všetkých, že jedine ten správny. A ten morálny aspekt je, že tým podporujeme niekoho, kto potom zabíja ženy a deti a agresor a útočí a nám odkazuje, že aj my sme na rade, len ešte sme neprišli na rad. Tak to všechno je potom řízené tím strachem. To všetko sa potom točí len tam v tom strachu a má bolestné dôsledky. A dneska sme si navykli na dobu, že chceme byť všetci tvorcovia, ale ako morálkou sa nechceme zaťažovať. Tak to by som povedal, že morálne aspekty, to je také ako, že morálka, to sú len nejaké dobové, raz bolo morálne to, alebo nie, to nie je tak vôbec pravda. Morálka sa nikdy nezmenila a nikdy nezmení. Morálne správanie je také, voči ktorému nenamieta nič vo mne ani mimo mňa. A je v súlade s najvyšším dobrom celku, ktorého som súčasťou. To je veľmi dôležitá definícia. A keď si ju rozoberieme na drobné, zistíme, že na tej sa nikdy nič nemenilo ani meniť nebude. To nie je etiketa, spôsob, ako sa správame jeden k druhému, ako je to módne. Morálka je proste to, že berie záujmy celku. A na každom jednom prvku toho celku záleží. Aj na jeho šťastie, aj spokojnosti, aj mieste. Nedávno som sa vrátil z Japonska a tam to bolo krásne vidieť, že všetci pracujú, tam takmer neexistuje nezamestnanosť a môžeš robiť jednoduchú robotu, on ju bude robiť celý život, tú prácu, lebo ju vníma ako zmysluplnú a dostáva ocenenie a úctu. Nech robí tú najjednoduchšiu prácu, na ktorú má mentálne, fyzicky, ako je disponovaný. Ale robí ju s rešpektom a robí ju najlepšie, ako vie. A on by nikdy nevypustil z ruky niečo, čo by bolo len tak odflaknuté. Keď som si kupoval auto a rozhodol, že aké, tak hovoríš, no nekupuj si asi talianské, že to vieš, tam je to teplo a nesmieš kúpiť auto, ktoré bolo vyrobené v pondelok a nekupuj auto, ktoré bolo vyrobené v piatok.
Že keď tak nemecké alebo japonské Jo, autifiku. jo, jo. No. A o tých nemeckých to už dneska možno až tak neplatí, lebo tie sa vyrábajú kdekade, už nie s tým fortelom tej zodpovednosti a za to, čo vypustím z rúk, aby to bolo dokonalé, ale tí Japonci to stále majú v sebe. Proste on nepustí z rúk niečo, o čom by nebol presvedčený, že to je presne tak, ako to má urobené. A jeho neobťažuje robiť niečo stereotypne rovnako stále. On vie, že tým prispieva k tomu, že prispel k dokonalému dokonalým. A že prispieť k dokonalému niečím, čo je odflaknuté, to by považoval on za osobné zlyhanie. Poškodenie celku. A tou výchovou 1500 rokov sú štátom. Tak cez tie stovky generácií tá skúsenosť je tak v ich génoch, že to proste tak majú. Tým netvrdím, že nemajú svoje tienisté stránky, napríklad strach z zlyhania je tam obrovské cítiť z ich očí. Nezažil som tam to, čo napríklad v Butáne alebo v Indii, také to teplo v očiach, keď pozrie na teba Butánec očami, tak to sa rozpustíš láskou. A cítiš, že on ťa miluje a sa vidíte prvýkrát v živote. A jedno, či to je žena, muž alebo dieťa. Ale to je zase úplne iné prostredie, iná kultúra, inak nastavené a v tom je to úžasné, že ten svet je tak pestrý a tak veľa sa môžeme vzájemne od seba učiť. Tím cestováním a poznáváním. Áno. A mě ještě baví, mně tam přijde důležitý aspekt i té konečnosti, protože my, jak jsme kultura bez víry, zvlášť teda v Čechách, je to bez víry a věříme v to, že tady teda jsme ten jeden život a tím to všecko končí. To znamená, že tenhle život si nahrabeme, co můžeme a jsme tí nejúspěšnější z toho pohledu té západní kultury, jak můžeme, ale nekoukáme vlastně na ty důsledky, protože si myslíme, že tou smrtí teda všechno končí a co je po nás, to už je jedno. No, môžeme si toto takto myslieť, ale ono to neskončí smrťou, lebo ono to vlastne tá úrodu tohto postoja zberáme ešte skôr. A to je v tej starobe a neskorej starobe. A potom už podliehame tomu, že sme vlastne necháme sa korumpovať za omrvinky, za párek s rohlíkom alebo niečo podobné. A vlastne populisti na tom veľmi dobre sa majú a ľudia, ktorí zneužívajú toto, že vlastne ten človek, ktorý len takto žil, tak na tú starobu zisťuje, že vlastne už nemá silu a že vlastne to, čo mu venoval väčšinu svojho života, je už vlastne márnosť. Už je to preč. A možno niekto venoval všetko svojej práci alebo tomu, aby vybudoval niečo hmotné, materiálne, ale na konci dňa, na záver toho života príde dezilúzia a príde bolesť a utrpenie a pocit márnosti a osamelosti. A to je diagnóza, na ktorú nie je dneska liek. Už na depresiu máme rôzne antidepresíva a vieme toho človeka stabilizovať, aby neprepadal sa ešte hlbšie do úplnej priepasti márnosti, ale na pocit osamelosti liek neexistuje. A to, čo ja zistujem, že títo ľudia sa cítia nesmierne osamelí vnútorne. Aj keď žijú medzi ľuďmi, aj keď ako husto v mestách, ale nesmierny pocit osamelosti. To je, za posledné 3 roky, ako po covide hodne cestujem, aj s mojimi žiakmi, hodne ich nosím do sveta, ukazujem im tie vzorce, ako aj ich vlastné, lebo najlepšie svoje vzorce rozpoznávame, keď vyjdeme zo svojho prostredia. Keď sme v cudzom prostredí. Tam sú proste okamžite sa obnažia. A to, čo som zažíval veľmi silne v posledných cestách, to bolo práve intenzívny pocit blízkosti. Jednak s tými ľuďmi, s ktorými idem, ale jednak aj interakcií s tým prostredím, do ktorého sme sa dostali. To bola aj cesta do Indie, to bola cesta do Butánu predovšetkým, teraz do Japonska, na Bali, do Thajska, čaká nás cesta do Kambodže, Laosu. A tam všade v týchto krajinách, kde prichádzame, zažívame veľmi hlbokú ľudskosť. A tí ľudia žijú skromne, ale to, čo majú spoločné, že sociálne, že vzájomne sa podporujú. A dokážu aj veľmi z málom mať tie jasné, otvorené oči a keď sa mu pozrieš do očí, tak neuhne tým pohľadom a vie, že tam nie je nič, čo by musel schovávať, na čo by sa mohol hanbiť a dovolí ti, aby si mu nazeral do hĺbky jeho srdca. Že ťa pustí do toho najintimnejšieho priestoru. My tu na západe si myslíme, že najintimnejší priestor je kde si od pása nižšie. Ale to tak vôbec nie je. Ten najhlbší, najintimnejší priestor je v našom srdci. A ten, kto ti dovolí, aby si sa mu pozrel do srdca cez oči, tak to je čistý človek. To je človek, ktorý je v sebe vyrovnaný a má jasno.
hodnota a to sú tvorcovia. A to je jedno, čo robí, či upečie koláč, alebo Něco většího. alebo Ono to není větší. čokoľvek stvorí, tak je to stvorené, je to dokonalé, je to božské. Jo. Takže jinými slovy vlastně chceš říct, nebo říkáš, že to, že my myslíme na to, jak vlastně to celé tady přečůrat a udělat si to pro sebe, tak vlastně tím většinou ještě za toho života velmi rychle platíme tou osamělostí, to, že zůstáváme sami, ale na povrchu. Trpíme různými nemocemi tím pádem, že se to hned odrazí v tom těle. Presne tak, okamžite sa to odráža. To, že som pomílený na tej ceste, že nejdem správne, sa prejaví predovšetkým na vzťahoch, narušené vzťahy v najbližšom okolí a samozrejme to telo dáva okamžite odpoveď. Telo dáva okamžite odpoveď, že niečo nie je v poriadku, že niekde tie energie neprúdia, sú zablokované, niečo je v tieni, nevidím to. Je veľmi ťažké vysvetľovať ľuďom, ktorí uverili, že je len toto tu. Ja som tiež presvedčený o tom, že taký život, ako žijem teraz, v takomto tele, ktoré mám teraz, je absolútne jedinečný a ešte nikde vo vesmíre neexistujú miliardy planet, kde je život, tak ešte takáto forma života a v takejto podobe presne rovnaké nikdy nebola. A už nikdy viac nebude. Nikdy už nebudem taký človek, ako som teraz. Ale kauzalita života ukazuje, že môžem žiť v ťažších podmienkách, alebo ak sa zrodím znovu, alebo mojim potomkovia, alebo v lepších podmienkách, podporujúcich život. A tak sú dva základné smery v duálnom svete. Buď frekvenčne padáme stále viac sa uzatvárame do väčšej temnoty, to je väčšia nevedomosť, alebo vedomie otvárame a je tam viac energie, viac svetla a čím viac svetla, tým viac podnetov, tým viac možností, tým viac slobody. A cesta k slobode vedie cez 4 základné hodnoty pre mňa, od pravdy k úcte, od úcty k láske a od lásky k slobode. A tu je veľmi dôležité dodržať tú postupnosť. A preto vždy, keď mi niekto povie nejakú tému, ako ty si otvorila, že tvoriť, tak ja sa vrátim, no pozrime sa 3 kroky dozadu. Hľadať tú pravdu. Ako som pripravený na to, aby som, no dobre, podmienkou je mať otvorené srdce. Keď to otvorené srdce mám mať otvorené, čo sú podmienky toho, aby otvorené boli. A o tom sa tu bavíme celý čas teraz. Takže sme si na tej začiatku tej otázky, že ako vlastne tvoriť. Ano. Dobrá. Vládko, co by si ještě řekl na závěr? Úplně takový poslední k tomu tvůrcovství, co bys řekl, že ještě třeba nebylo řečeno. Já vím, že vždycky, když se něco otevře, tak potom je to nadlouho to zase všecko dát do toho kontextu, ale takový ještě doťuknutí, bavili jsme se o tom prostoru, z kterého vycházíme. Co by si ještě k tomu dodal na závěr, že je důležité? To najdôležitejšie je porozumieť, čo to ten priestor vlastne je. A vesmír, tento fyzický svet tvorí 5 základných prvkov a to je zem, voda, oheň, vzduch a priestor. A všetci vieme, čo je zem, vieme, čo je voda, vieme, čo je oheň, čo je vzduch, ale čo je priestor, tam to je za otáznikom. Čo to vlastne ten priestor je? Veľmi často dostávam tú otázku, keď na prednáškach hovorím úvod do etikoterapie a vysvetľujem, že existujú 2 základné priestory. Priestor tvorenia a priestor ničenia. Priestor, kde ma riadí dôvera, to je priestor, kde tvorím, som tvorca a výsledkom je radosť, šťastie, pokoj, kreativita, možností a pocit naplnenia. A pocit naplnenia, celistvosť, naplnenie a dvajta prináša zmysel. A tak všetko, čo tvorím, dáva zmysel. A tak potom aj život, ktorý som prežil, vnímam ako zmysluplný. A to je to, čo ja si prajem mať na záver. Keď budem posledný krát, keď vydýchnem, tak to chcem vydýchnúť a to cvičím každý deň, aby sa tak mohlo stať, aby som vydýchoval s pocitom ďakujem, bolo mi cťou zúčastniť sa. Otváram sa tomu, čo prichádza. A ten priestor reaktívny, to je proaktívny priestor. A ten reaktívny priestor je v korení, neviem, kto som, nedôverujem životu, preto mám strachy. A celý život vlastne slúžim len tým základným 5 strachom. Strach zo smrti je najsilnejší, potom strach zo zlyhania, strach z nedostatku, strach z opustenia a z odmietnutia.
A po týchto 5 strachov zmestíme všetky ostatné strachy, aké by si len vedela spomenúť. A všetko, čo robím, a je riadené strachom, prinesie bolesť, utrpenie a čím dlhšie to robím, tým intenzita toho utrpenia je väčšia a silnejšia. Až do pocitu straty úplnej schopnosti cítiť. Čiže začína to tým, že najprv sa stávame sociopatmi, psychopatmi až beštiami. A ktoré absolútne už necítia vôbec nič. A v snahe tu aspoň niečo cítiť sú schopní beštiálnych činov, lebo to im prináša nejaký pocit ešte, nejaké záblesky. To je ako keď im sa topí a ešte trošku sa vie nadýchnuť a už potom nemá sa čoho. A to je to, čo sa popisuje v tých rôznych učeniach ako peklo, ako zatratenie a zničenie, seba zničenie. A to je, keď veríme tomu, že na ničom nezáleží, tak treba si urvať, čo sa dá, tak zistíš, že ti to prináša radosť len na chvíľočku. Na chvíľku ťa to uspokojí, ale už o minútku z toho nemáš radosť. Kúpi si, ja neviem, akú drahú vec, ktorú možno ti x ľudí závidí a chvíľu máš z toho dobrý pocit, že aj ten na to pozrel závislivo, aj tomu sa to pája. Ale za 2 dní je to už stará kabelka, ktorú si ani nespomenieš a už to nemá tú energiu pre teba. Už to má každý druhý za chvíľku a nedáva ti to žiadny zmysel. A čokoľvek, na čo sa zameriame v tom priestore, že je tam tý strach, je z toho priestoru dočasného. A múdri ľudia hovoria, že keď chceš sa správne v živote nasmerovať a nakalibrovať si ten svoj morálny kompas, tak sa riad 3 takými poučkami. A to s tým by som možno skončil. Že tá prvá je, že sleduj svoju cestu, či ideš od neskutočného k skutočnému. A teraz, čo je to neskutočné? Neskutočné je to, čo sa neustále mení. Je ilúzia. To je náš vonkajší hmotný svet. Ten ani sekundu nezostane rovnaký. Prídeš tu za pár mesiacov, tieto stromy nebudú mať listy, bude to tu vyzerať úplne inak. A o ďalších mesiacov zase inak. A tá záhrada je stále iná. A Saritka, moja kolegyňa, tu nebola minulý rok a po 2 rokoch, keď tu teraz prišla povedať, tá záhrada je úplne iná, ako bola. Už to nie je tá istá záhrada. Teraz je len takáto a už nikdy taká nebude. Je jedinečná, je autentická, lebo taký je život. Ale on je prítomný okamihu, teraz taký. A zajtra už taký nebude. Takže to zamerať sa na to teraz je večné. To je skutočné, lebo to sa nemení. Ale to, čo sa mení a keď na to lipneme alebo sa toho držíme, tak nám to spôsobuje utrpenie, lebo je isté, že to skončí. Aj najúspešnejší a najkrajší život, aký si mohol vymyslieť, vlastne dosiahne koniec. Ale ak si toto v živote prijala, že to nie je skutočné, to je niečo, čo si dostala možnosť a bolo ti cťou zažiť a vďakou to odovzdáš, aby sa to zase recyklovalo a premenilo, tak je to cesta k tomu, aby si sa dostala von z utrpenia. A tá druhá časť tej poučky, alebo tá druhá veta je, že z nevedomosti do poznania, že pros za to, aby si pochopil život v jeho múdrosti. Že tam sa to v tej védskej mantre spieva, že tamaso ma, jyotirgamaya, teda tamas je temnota, že temnota reprezentuje nevedomosť a svetlo poznanie, múdrosť. Takže modliť sa za múdrosť, pochopenia života. Nie byť múdrejší ako niekto iný, že chcem byť múdrejší ako bol Einstein, ale múdrejší ja sám, ako som bol včera. A múdrejší v čom? V porozumení životu. Lebo som život. A teda v skutočnosti porozumení sebe samému. Ak rozumiem sebe, budem rozumieť komukoľvek. A potom môžem byť expert aj na to, ako porozumieť životu, ortobióza, veda o živote. A aj byť dobrým koučom alebo terapeutom, čokoľvek, čo sa rozhodnem. Lebo mám hlboké porozumenie života, ktorý som. A tretie je rozpustí strach zo smrti. A nauč sa vidieť, že večnosť trvania života. Že život je večný a trvá. A čo je živé? To, čo príjma energiu a mení ju na svetlo a teplo. A to je kvalita tohto celého vesmíru. Takže tento vesmír celý je živý. My hľadáme život vo vesmíre, ale hľadáme presne tú formu života, ako je tu na Zemi. A ja vám môžem garantovať aj písomne, že presne taká forma života, ako je teraz tu, nikde inde v nekonečných vesmíroch, ako sú fraktálne, lebo náš vesmír je jeden z nekonečného počtu vesmírov, nikde inde neexistuje.
A odkiaľ beriem toto presvedčenie? Lebo mám hlboké poznanie, že ten božský zázrak, ktorého sme súčasťou, je slobodné vedomie, slobodná bytosť. A slobodná v tom, že má slobodu tvoriť z nekonečného pola možností. To znamená, nemá dôvod ani dôvod zopakovať nejakú situáciu dvakrát, rovnakú. Takže prečo by vytváral tá matka príroda, ten vesmír, ešte jednu takúto istú zem, keď ona už existuje tu. Yeah. Není na to dôvod. Umelec, keď vytvorí umelecké dielo, tak to jedno je originál a keď vyrobí ďalšie, to už len replika. A tá už nemá tú hodnotu. Ale vo vesmíre neexistuje molekula, ktorá by nemala hodnotu, tú najvyššiu. Takže ak mám toto poznanie, tak z toho logicky, racionálne vyvodzujem záver, že taká forma života, ako je táto naša, nikde inde, ani v našej slnečnej sústave, ani na našej galaxii, ani v našom vesmíre, ani v ďalších vesmíroch, presne v tejto podobe neexistuje a nikdy existovať nebude. Lebo aj život tu na Zemi už zajtra bude iný, ako bol dneska. Takže ako by sme chceli, aby presne takúto istú sme teraz našli niekde. Keď len cesta tam by trvala milióny svetelných rokov. My dneska pozorujeme hviezdy, ja som tu v Urbanove, to je najstaršia uhorská hvezdáreň, tu ju máme ešte do dneska, fungujúce 150 rokov. A aj od malička som vyrastal, som tam chodil a pozoroval hviezdy a uchvátili ma. A proste, keď som si uvedomil, že to, čo vidím, to nie je to, čo vidie teraz, ale že to je už stovky, tisíce rokov dávno, kým to svetlo prišlo sem, že tam, odkiaľ to svetlo prichádza, to, čo ja vidím, už dneska možno už neexistuje, to je tam úplne inak. Áno. Takže keď vieme, že toto je jedinečná podoba Zeme, tak prečo od nej utekať, prečo ju ničiť? Prečo vypúšťať do vzduchu niečo, čo následne zrýchame? Prečo vypúšťať do vody niečo, čo následne máme piť? Čo nás má udržať pri živote? Žiť ten život teraz a tu a vytvoriť takú jeho podobu, aby som mohol povedať, je to krásne. Lebo keď je to krásne, tak je to krásne, tak je to božské. A potom nemusíme riešiť, čo bude pred životom a čo bude za životom, ale to, že som tu a som teraz, je to podstatné. A ak to teraz je večné, tak to bude aj v tom momente, keď tá fyzická podoba tohto tela sa ukončí a ja ako energia, ako svetlo, ako vedomie sa posuniem do ďalšej možno sféry existencie a to mi dáva zmysel. Takže prečo sa báť toho, čo bude? A to je rozpustí strach zo smrti a rozpoznaje večnosť trvania života. Takže tieto tri veci, keď si to nájdete niekde na YouTube, tak je to mantra Asatoma, Satgamaya, Tamasoma, Jyotir Gamaya, Mrityorma, Mritam Gamaya. To je pre mňa zámer môjho života. To je krédo, z ktorého vychádzam. To je to, čomu venujem podstatnú časť svojho tvorenia. Všetko, čo tvorím, podriadujem týmto kritériám, lebo to je to, čo ma vedie, kam chcem ísť dôjsť, kam chcem smerovať, kam sa chcem dostať. A na konci tejto mantry, to je mantra mieru, peace mantra, je nádherná veta Loka, samasta, sukhino bhavantu. A toto prajem všetkým poslucháčom, divákom, tvojim, tebe. Nech všetky bytosti sú vyslobodené z utrpenia. Lebo to je cesta von z toho priestoru utrpenia, z priestoru nevedomosti, do priestoru tvorenia, do priestoru kreativity, jedinečnosti života. A keď ako jedinečný ten priestor, v ktorom sa nachádzame, tak jedineční sme aj my. A keď sme s týmto v súlade, tak sme v harmónii. A potom je svet krásny, lebo je dosť energie. Tak toľko to. Na záver, ďakujem pekne. Taky děkuji, Vladko, moc za tvůj čas, za tvoji energii, za tvá slova. Ďakujem. A za tvůj prostor, který si pro nás tady vytvořil a nejen pro nás. Já děkuji všem divákům. Pokud budete mít jakékoliv dotazy, tak samozřejmě můžete psát do vlákna pod tady tohleto video. Možná, jestli můžeš říct odkaz na tvoje stránky, kde by se je to mohli dozvědět. advaita.sk Advaita, mekej, Advaita, ako nie je dvojnosť, SK, alebo keď si dáte etikoterapia na Slovensku, tak vám... Vladimír Červenák, já to určitě dám do odkazu potom přesně ty stránky. Tak jo, takže děkujeme, mějte se krásně, přejeme krásné léto. Všetko dobré všetkým. Pekné leto.